Prišli sme tu, 35 kámo regionál. Tak ja nie som vo videu ani, asi. Ideme baliť kurvy. Vyrústili nás z Košic. Normálne, chceli sme si zacvičiť a ťa posexujeme. Joj, ty sa mi páčiš, poď sa mi páčiš, poď preč. Dostanete 3 zomy 35. chromozomu a ste... Nie, naozaj sa človeka mal kuť mŕtvoly. Neviem, čo mám povedať. Prišli sme tu, 35 kámo regionál. Sme tu a nie sme v Košiciach. V Košiciach? Aha, prečo sme Košiciach? No nás vyhodili, bo sme chceli okradnúť Jara. Zajtra ideme baliť kurvy. Sabunova. Co, tak nemôžeme. Čo? To dáme do videa. Teraz som už zabudol, čo mám rozprávať. DJ. Au. No ale povedz, prečo sme tu na Prešove a nie sme v Košiciach? Prečo sme v Prešove? Lebo toto je lepšie fitko ako v Košiciach. Takže nachádzame sa v Prešove presne preto, lebo vyrústili nás z Košic. Normálne, chceli sme si zacvičiť a nestihli sme zabery nejaké potočiť, takže sme sa museli zosynchronizovať. Skoro nás vyhodili z Košic, nestihli sme ani natočiť. Takže dneska budú nejaké fajné klipy, dúfame, že nám sa vydaria s touto krásnou tyčkou. Vy ju nevidíte, ale ja ju vidím, je fakt veľká, aj to je jak môj penis. Tu ju vidno do Všetko som povedal, čo je? Ja sa hámim pred kamerou. Sa čo povedz. Ľudia, keď chcete... Hlasnejšie. Prečo hlasne? Ja nemáš mikrofón, pravda. Nemáme mikrofón, nám ju zobral jeden nemenovaný chlapec. Je blondiavý, má modré oči a každý na ňo nadáva. Michal Peter. Peter? On je Peter. Birmovné má neviem aké. Zdeno. Chlapci. Birmovné? Peter, Michal. Takže veľmi si nám pomohol, že si nám dal mikrofón, ale treba ho nám zase, lebo točíme to jak debili. Vraj nám ho, ináč ťa nie že zbijeme, ale poď. To nemôžem dať do videa. Vraj nám ho, lebo ťa nie že zbijeme, ale ťa posexujeme. Tiež nemôžeš do videa. Kdež nie? Kameraman mi hovorí, že moje veci, čo ja hovorím, nie sú ísť do videa, tak ja nie som vo videu ani, asi. Joj. Joj, ty sa mi páčiš, poď sa mi páčiš, poď preč. Čo keď to je dobre? Vyzerá to fajne. Jaká smrtka, príchuť mŕtvoly. No added sugar, je to zdravé. Si to počítaj, to príchuť. Flavor, Absolute Pain X. To je... Ale je tam no added sugar, zdravé. Nebudete mať z toho jebáky, len troška srdce vám nebude fungovať. Dostanete 3 zomy 35. chromozomu a ste Nie, naozaj sa povedal. Dostanete ťažké poruchy srdca a stane sa z vás Klinefelter, alebo jak sa má ten syndrom? Budete syndrom. Stana syndrom. Ideme dať čo povedať. Robstana. Ideme si dať. This motherfucker is here. Zase som zabudol shaker. To je monster. Ty si vieš, že to mi povedal? Koho že skoro odrbal ruku? Ďalšieho. Zabúdaj. Čakaj. Zabúdaj. Chod na necko. Nejdem ani za nič. Nejdem ani za nič. Už nebudem, ukážem ti video potom. Nie. Ti ukážem video. No jasné. Ďakujem za to. Nebudeš. Nebudeš, budeš na ham. Dobrú chuť. Čo budí? Na mi nepatrí do Spirito Sancta. Čo? Fuj, ty som to kokos. Horky to je strašné. Horké. To je malo. To tiež. Ale nemôžeš vzdýchnuť nič. Lebo to rozpadne. Prešajkuj. A zapí to vodou. Vidíš ten výraz tvári? Aké to je?
To koľko detí som teraz jedol? Kokos, fuj! To je horké strašne. Hej? Strašne horké to je, ty kokos. Máš tu dve monstre. Vej mi to preto. Dve monstre. Daj späť. Dobre, to je fakt. Kupujte. Najviac ako Jak vždy, jak Andromeda. Shrek. Som si myslel, že ten smrad je v pohode, ale... Odporúčam. Toto viac. Dobre to je? Aký to je? Povedz. Vyjadri sa. Dobre to je? Daj tu, musíš točiť akciovo. Musíš sa jebať. Brr, padabi. Tong. Už cítim mnohé. Smrdá, fuj, je to hnus. Moje zapesky. Môžem, že 3-krát failuj len tak ja. Ja som failol 3-krát Rally Engine Chip, 3-krát som dostal friendzone, tak ja som si stal PR-ko. Ale od tej istej 3-krát. Smutný život muža, tak to je presne. Smutný život. PR-ko v Rally Engine Chip, no, Briti. Dobre, a boskoval som spolužiačku cez hodiny, to si chytaj zase. Už som dlho nehodil. Ako, ja mám tiež spolužiačku, volá sa Michalu, ale ja ho nemôžem chytať, či ju nemôžem chytať za stehno, pretože ona má 60 kg má isté. Same cenzury tu budú, že už
žena odjem teraz. Fuj, ale zemi.